Môžem? Jo, môžeš. Ready. I mŕtku. Dobre, mám perky, ktoré som potreboval. Mne vyjebal error. Tak choď sám jednu hru. Kamu, mám perky do piči, ale ešte mi chýbajú perky. Ako to zmravčí ten zombík, keď ho premeníš. Ako keď morku zabiješ. Good start. To clear stronghold, many more will have to be destroyed. Help my team get a core sample. No dobre, tak ťa zadvihnem. Ty si tvoj. Full metal. Ja mám veľa, ale... Ja im kosím hlavy, ale to... Čo je lepšie, že ja nemám ani jeden náboj a ide po mne pes. Aha, tak nie len pes. Ty špína. Jasné, vám jebe riadne. Takže kocím im hlavy, ale... My team, travel to the marked area. Try to find Jasné, barrel zase mi ammunition. dochý náboje. Poď mi nám... Matku piču, to si robíš srandu, že on ma downol. Ako tie pri... Ako ten pes hryzie! Poď ma zodvihnúť, poď ma zodvihnúť, poď ma zodvihnúť. Kámo, taký vďačný ti budem. Čo ti jebe? Najde táto, daj to, bez tlača. No, a daj spolu, Ja dávam bacha na mojho teammate. Ja si musím ísť vylepšiť zbraň? To som spravil asi veľkú pičovinu, že som sem... Ty Michal, je do piči. Poď do piči, to! Koľko tých je tu jak patáňu? Ten kokot mega ide na nás. Bude byť zaujímavé, že chcem sám expionu. A ich je tu ako nasratých. Tu nie. Tu nikto nie. Ja som dal teraz exfil a toľko sa ich senka nasralo, kámo. More, ja nestíham vrtulník. More, stíhal som. Dačo ti vyhodím. Nebaj. A už mám 5 polebov. To fakt si mi vyhodil, ja som si to dal na túto zbraň. Ty si priebaný Do kokot. piči, tak toto nie. Toto som Tu máš. nespravil. No tak aspoň toto mám na tejto zbrani. Aj toto. To je na čo? Aha. To si vylepšil, aha, už je fialová zbraň. A som gulometik čakal, si dáme ten tam- mrazivé. Ten tam na nás čaká. O dušu. Extrakt prvý, ide sa na to. Kamo ideš zlým smerom. Nejdem? Ale ten druhý. Aj, ten ide aj do piči, mne to je jedno. Tak on, aha, dvojka, TOR, 70 do nich má na začiatku. A ja mám 5000 budget na začiatku.
Iný rozdiel, nie? Tých 1500 ubohých. To je na začiatku videl, ja som 100 oný. Level tu. Stixovko som našiel. Ibaj. Enemy comms indicate a weapons cache near your location. Nie je nič špatné How to about zbraň. you commandeer it? No hunker down to hold that cash. Ready up for a gunfight. Jeb. Hier prosledik. No my sa tam musíme dostať. A ty potrebuješ kartu. Odkedy je Nemak Sniper. Kámo, to fakt si robíš piču. Aha, tu majú tú kartu, tí vyjebanci. Ne. To je pičovina strašná. Nahaj ma hadať. Máme. To čo je do piče? No to ťa, odjebe za 1000 do piče. Viezna brána, ty kokot. No to jebeme, nejdem jeden extrakt robiť hodinu. Ja. Ideme na ďalší extrakt. Ideme dnu! Ja som to mal kúpiť! Neskoro čítaš. Vytekun! Koľko tu je? Nelubuj tam. Beňajem tam niekde, aha. Hora. Oni nemajú platy do piči. Nie, však to sú boti. Oj! On, tu je plat. Hej! Je s nami mŕtvak. Zase ty vybereš všetko, buzejk. Dva batohy sú tam. Dobral si ten batoh? To nie je batoh, to je trojplatová vesta. Kámo, Tebe hýbaj jebe. ma zodvihnúť nohy, kokotko. Jaj! Jaj! Je, zmizol kokot jeden. Jen tu zatváram dvere, oni sa spavnú nuka, chápeš to? Jerere. Ty vyjebanej, za mnou vyjde kokot hore. Čo to urobí? Locate Terminus's mining operation. Dig in your heels and protect Túto pičovinu zase, no. Ja pierdole. Čivo buscales. Doplňuj platici. Ratata kurva, ratatatatata. Ajaj, plán. Piči! Piče. Ja spierdolę. Upala. Upala. Kung Paweł. Upala, nie mam one, platy. Ja spierdolę. Vďaka Bohu, ty priebaný kok... O, tu je... Čo tam stojí? Ota hore, do piči choď. Spierdolę. Sovko stojí 5000, dobre máš. To musím 3 kontrakty splniť za jedno vyjebané sovko. Ja spierdoleš. Gdzie ta prišla, no? Koknut! Ratata, kurwa! Ratata! Tu máte! Piči! A toho obrane zobere. Toho nie. Ja spierdoleš. Čo som mu chutil kokotovi, že ma tak uhryzol? Za mnou ide Gáďo. Už je so mnou, rakleské. Už sa nasral, už ide za mnou. Ty bohatí. Aj pes je s nami? Switching mags. Ideme domov pozrieť. Tu vyzerá fajne. Kokot, bacha, ide dnu. To. Spierdolieš. Ten, čo ich posilňuje. Hej, on. Hahaha, hýbaj von. Ukážeme im, čo sme zač. Ja spierdoleš.
Ty zmrde. Ty mrdko zasraná. Tu je liečenka. Ratata kurva. To je kontrakt na rakety. Hej, to na čas. Vypadni. Kokot vyjebaní. Boháš ma. No, Last AER is nearby. Shut it down. I don't need to remind you what happened with that Ethereum. Do piči. už to robím. Máme 30 sekúnd na to. Dávaj. All AERs permanently grounded. Ethereum. Piči. Tam máme Hafana. Ten kokot poslal Hafana. A kde je Havo? Havo, poslal som mu tyčinky, ale nechutili mu. Tyčinky, ty si kokot. Nuke. Aha, tu. Kurva. Toho dáme, kámo, musíme. Ohohoj. Prečo má teba najradšej? Ja neviem, ale mohol by mať teba. Nesiem ti ho. To, čo je fialové, tak do toho musíš strieľať. To mu uberá najviac. A ja mám posledné náboje. Jak ho trafilo? To čo bolo? Tu zombíka šľak trafilo, more. Viem, že mne by bolo lové, že by si mi... piči. Ideme kontrakt? Jedeme kontrakt, ja si chcem vylepšiť zbraň a chcem náboje. Kamo, ja mám do piči! Ja mám posledných 52 nábojov, čo tu mám robiť, chápeš? Kamo, kde je tá kravina na vylepšenie zbraní? Tu, idem tam. Ja nemám toľko peniazy, lebo si kokot. A koľko treba? Veľa, ja si idem kontrakt splniť. Čo sa bojíš? Jasné. Čo sa mohol čakať? Dám ti ostatných 7000, čo mám. Tam máš všetky prachy. Kde si piči? Tu sú všetky prachy. Potom. Jaj, ty si ma nedvíhal. Ujebal ti ich. Je kokot. Boha. Davaj. Nespierdolne. Kokot, naozaj môžem toto spraviť do piče. A ja ešte najebem. Idete mi jebať nervy? Tu máš, tu máš. Tu máš. Tu máš. Tam nuke, poď. Poď.